No, musím ísť nabrať nejaký materiál pre zákazníka na našich stavebninách Stavartike Brnolákovo. Čo tu tento chlapec robí zas? Prečo je tu na zemi celé moto zase hodené? Čo tu má byť? Neviem to poriadne zdvihnúť, je to Ešte stále nevieš zdvihnúť, čak to je úplne motorka, to je najľahšia motorka, sme o to robili 100 videí, nie? Najľahšia adventure motorka tohto roku. Musíš dvíhať maličkom. Je to ťažká motorka. Či nám to vie zdvihnúť? Idem to skúsiť zdvihnúť, ale chlapci... No skús. No, zišla by sa mi nejaká taká dlhá motorka, nejaká adventure. Ktorú by som ľahšie dvihol, napríklad takú KTM-ku 390-ku. Videl si tú KTM-u? Pozeral si to? Videl som ju, akorát sa ju pozerám a vidím, taká KTM-ka so 160 kg mi to ju a pecka na taký že tu máš notebook nejaký otvorený, tak rátam, že tam určite bude nejaká KTM-ka, že? No jasne, však študujem to tu len popri tom skúšam, že čo, ako a padlo mi to z tých kokos no vieš čo. Už to ideš predávať, čo? No, ideme to. Chystá to na ďalšiu motorečku. Idem to predať a idem do niečoho ľahšieho, keďže si to vyvážam Polsy už po novom, tak idem do niečoho ľahšie, už nechcem takéto ťažké Boli sme v Balkáne, však robíme raz videa, boli sme pekne autom, naložili sme to a zistili sme, že je stále rozdiel, či má motorka 200 alebo 160 kg. Je to jedno, či má nízke ťažisko alebo nie. Takže, hej no, asi to vyzerá tak, že myslím si, že tá KTM 390 Adventure, čo teraz je pripravovaná, je ono, to, čo hľadáme. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže čaute. Vítame vás konečne v poriadnom diskusnom videu Lamož Rides, čo sme už dlho nemali. Našli sme si čas pre vás, lebo je zaujímavá doba, všelijaké novinky, hlavne tá KTM. A my máme pre vás nejaké novinky, čo na konci videa bude, takže ideme na to. Dneska by sme sa chceli pozrieť na KTM 390 Adventure, čo je teraz úplne že maximálna novinka. Už sa síce o tom hovorí nejaký ten rok, ale až teraz sme sa k tomu dostali a pozerali sme nejaké parametre, čo už utiekli na net, aj obrázky. A vyzerá to, že to bude poriadna pecka, že niečo, na čo asi kopu ľudí čaká, si myslím. No mal si tu, že Hondu 300, nejakú Vogue 300 a tak. Sú fajn motorky, lenže prišli mi moc slabé, relatívne dosť slabé a zároveň podvozok a tak všetko musíš tuniť. A potom si tu mal niečo ako CF Moto, čo je akože ťažiskovo nízke a príjemné, ale zistili sme teraz, čo sme boli v Balkáne, že váhovo je to jak Tenera skoro. Že dole kopcom, keď ideš po skalách, tak ťa to celkom šmíka. Pocitovo menej, ale váhovo už je to skoro ako moja Vituna Tenera. Takže... Áno, akože menej sa unavíš celkovo za celý deň, ale keď jazdíš po nejakých ťažších veciach, štrkoch, pieskoch, tak ten pocit, hlavne hovorím hore a dole kopcom, kde brzdíš alebo pridávaš, tak stále cítiš tú váhu. Že váhu neuklameš, keď meníš výšku. Všeobecne, čím ťažší úsek, tak tým váha hrá oveľa väčšiu úlohu a pomalší hlavne, takže... To je trošku také sklamanie, akože vieme tam určite zhodiť nejaké kilá z toho, ale takisto to vieš zhodiť aj z inej motorky. No a hlavne, keď sa už vyvezieš autom, lebo zistili sme, že nás to baví asi najviac, že pekne mať nejakú partiu, ísť dodávku alebo na nejakom aute s vozíkom, vyviez sa niekde do Bosny a potom vlastne sa vieš vyčiliť a nemusíš proste sa stresovať, či bude pršať, nebude snežiť, obliekať sa jak magor, mať veľké kufre, proste pekne si zoberieš zo pár vecí, dáš si nejaký okruh, poprípade prespíš 1-2 noci mimo akože depa, ale vieš sa takto krásne vyviezť a tam už potom ten dvojvalec fakt asi nemá zmysel. Hej, že... Nie, dvojvalec, len bohužiaľ dvojvalce sú vždy ťažšie, takže skôr by som teda orientoval sa na tú váhu. Tak bolo to cítiť, že chalan mal Vogue, aj keď je to slabé a lajbavé, tak stále tá zábava, akože dobre, vieš sa zabaviť, ale vedel si dovoliť hoci čo a nejdel no gumy, ale vedel s tým prejsť proste hociaké ťažšie veci, jak ja. Ide teda o gumy, len ide o to, že keď máš ťažkú motorku, tak tie drapaky sú dosť nebezpečné na tej ťažkej motorke. Silné a ťažké motorky, hlavne na ceste. Aj. A predsa aj v teréne potom to nedáva zmysel mať na cestu ťažkú motorku s drapakmi, ktoré sa žuvú. A potom zase v teréne je to aj tak stále ťažké tá motorka. Takže... No ale proste keď padneš, alebo niečo sa ti stane, alebo na tom jazdíš, tak stále máš pocit, že si na Vogue, alebo Honda 300, alebo aj tá KTM, dúfam, to má stále pocit normálne enduro motorky, to znamená nejakej malej motorky, niečo ako KTM 690. A toto má stále pocit turistické motorky. Čo je fajn na cestu, keď potrebuješ akože komfort na asfalte, ale my sme išli reálne, že možno 150 km asfaltu za 4 dní až 500 km offroadu. Takže a to sme jazdili od rána do večera a nevyhýbali sme sa. A po asfalte sme išli veľa aj po teréne a zistili sme, že aj na tom Vogue s terénnymi gumami sa dá prejsť po asfalte. Plne som to točil a tešil som sa z toho. A ja som hlavne vyťahoval teda všetky motorky, čo sa týka Vogue sme neťahali, ale celé moto som ťahala Teneru moju, lebo teda Rásťo kameroval a tak, takže ja som všetky motorky ťahal. Tak už mám z toho trocha depresie z toho ťahania, tak som si hovoril potom vylete. No dobre, ale to ešte bude také zhodnocovacie diskusné video. A teraz sa poďme sústrediť na tú KTM 390. A neviem, čo ste o tom počuli alebo nepočuli, ale je to vlastne úplne novinka, lebo KTM už má 390-ku, lenže to je motorka, ktorá má 19 predu, 17 zadu a je to v podstate cestné koleso
a má to celý taký, je to také zvláštne, ako cestná motorka, ktorá bola urobená, aby sa s tým dalo ísť trošku nejaké šotolinky. A ľudia s tým chodia tety, ale je to niečo ako Honda 500 NCX alebo tieto motorky, takže ja by som skôr, proste neosvedčilo sa to, ale nová KTM, čo má byť, aj si ukážeme obrázky a všetko, tak tá má normálne 1821, vypletané kolesa, proste je vysoká, má vysoké sedadlo, jak má mať, aby aj väčší človek, jak som ja, sa na to zmestil. Má ten jednovalec je 400 cc, je to fakt, že oveľa silnejší jednovalec jak Honda 300 alebo Vogue, že to má nejakých fakt 45 koní. Že bude to na tej podobnej úrovni, jak toto výkonovo. Pozeral som, že vlastne tá 400, tá, čo už existuje, tak tam mal troška menší kruťák v otáčkach tých istých ako toto. A troška aj menší výkon, ale ten výkon nie, ale ten kruťák má menší. No ale tá nová má trošku väčší kruťák. Ale zase toto má 190 kg a hen to by malo mať podľa údajov 158. No ale zväčšili ten motor, tuším, na 400. Nie, ja už hovorím o tom novom motore. Už ten nový motor. Ten nový motor je stále slabší od tohto ako kruťák. A plus som videl, že sa to dá celkom slušne otvoriť, síce aj toto, ale kruťákovo... Ako tá stará KTM, čo už existuje, tak tá nebola skonštruovaná do terénu, trebalo tam veľa upgrade spraviť a stále to nebolo ono. Takže táto KTM je v tom výnimočná, teda bude, dúfam, v tom výnimočná, že v každom aspekte bude postavená na TED. Takže v podstate práve po mne to bude tak, že sa kúpi tá motorka, dorobia sa tam detaily, hodia kufra a môže ísť človek fakt na TED. O tomto hovoríme, že toto Vyzerá je to fakt tak, super. že KTM si zobrala ponaučenie z tohto C-mota a z toho úspechu, aké to malo a všetko najlepšie, čo tam bolo, zobrala na túto motorku a konečne pochopili, čo vlastne ľudia chcú, že ľudia nechcú moc tuniť alebo vymýšľať, ľudia chcú proste motorku, na ktorú sadnú a vedia s ňou všetko prejsť. Lebo najväčší stres má človek, keď ide na výlet a má nejakú veľkú motorku, Tenera už je veľká motorka, alebo 890 to je jedno, hocičo väčšie. Idete v partii a teraz Polka má nejakú malú motorku, Hondu alebo niečo a tým sa reálne trápiš a ostatní sú dosť vyčilení a vieš mať úrazy proste, je to celé také, zvláštny je ten trip. Zbytočne mať pri takéto partii ako Teneru ku Honde, lebo aj tak vás oni budú limitovať s tými Hondami na asfalte, aj tak vás budú limitovať gumy. Takže je to také, potom väčšinou ľudia prechádzajú, má moc ostré motorky a práve táto KTM by mohla byť ten unicorn, ten kompromis medzi výkonom, váhou, proste objemom a všetkým možným. A ešte tak všeobecne, aby som povedal, že my vlastne sme jazdili aj enduro, aj dvojtakty sme mali, štvortakty, 690-ky, čo bola možno chyba, že sme ich predali, ale OK, to na neskôr. Len pointa je taká, že my sme vždy jazdili v okolí po nejakých dráhach a potom sme išli, že však poďme hopnúť na Tenery a poďme polsi niekam na výlet. No že zistili sme, že jednak je to dosť časovo, že to zabíja veľa času ísť polsi po diaľnici, každý sám. A po druhé je to strašne namáhavé, že po takom výlete 10-dňovom, keď ideš polsi, tak ešte ti do toho prší, alebo neviem, čo je teplo, zima, tak strašne si unavený, že prídeš domov a mesiac sa z toho spamätávaš. A keď ideš autom, v komforte, naložíš si to v kľude, idete viacerí v jednom aute, zabávate sa aj v aute. Tá cesta do Bosny nám trvala 12 hodín, úplne ale do stredu toho offroadu, ale proste sme sa celú cestu bavili, bolo to perfektné. A potom vlastne už jazdíš jak na endure, hej, že možno aj enduro kúpiť, ale zase keď ideš TED, tak ti enduro zbytočné, lebo je to moc malé. Preto tá KTM, hej, takže tomu sa ešte môžeme vyjadriť, ale to je tak na dlhšiu diskusiu. Jednoducho poďme sa pozrieť na tú KTM. OK, takže začali by sme asi takými základnými parametrami, ktoré každého určite budú zaujímať. Povieme si parametre, ktoré sú všeobecne zatiaľ známe na internete. Zatiaľ o tom nie sú oficiálne údaje, keďže vystavené to bude až na EICMA výstava v Taliansku, na ktorú mimochodom aj zavítame. To sme vám chceli povedať tú tajnú informáciu, už keď si to začal nakoniec, že ideme prvýkrát, čo vôbec som tam v živote nebol, ale sme boli tak preto nadšení pre túto motorku a nielen pre ňu, ale aj pre iné, že reálne sme si kúpili letenky a ideme na 2 dní, aby sme pre vás mohli fakt natáčať od rána do večera reporty, že bude niekoľko videí aj vlogu z toho, jak tam ideme, aj všetkého. Chcem to spraviť ako navlogovací štýl. Úplne super to bude. Takže za 2 týždne a to sa teším, že aj na tie videá, ale teším sa aj fyzicky na to, však v Miláne som ešte nebol. Ja som ešte nikdy neletel lietadlom, takže... Ja som už letel veľakrát, ale na tejto výstave som nebol a vyzerá to dobre, dosť veľa značiek tam je, KTM tam bude tiež a dá sa že vraj niečo aj vyskúšať. Takže... KTM má 13 nových modelov, tak teda už je všeobecne veľa známych, ale zaujímavé je to, že túto motorku ešte oficiálne nevydali, ani oficiálne nevydajú, že vraj preto výstavou, takže ale všetky modely už ukázali, teda väčšinu. Dobre, ale poďme sa teda pozrieť na tú motorku. Poďme si ešte všeobecne povedať, ty to môžeš zhrnúť, že čo sa nám na nej ľúbi, lebo všelijaké sú motorky, toto je zaujímavé, tá C-moto, len tá KTM, keď sa na to pozrieš z obrázku, to vyzerá dosť jak 610. Akože príde mi to... Mne sa ľúbi na tom brutálne to, že ten motor je podľa mňa akurát na to, že není to veľký jednovalec, jak je 610, ktorá mala problém vždy na pri malých rýchlostiach. Ale akože vo všeobecnosti radšej to poviem, toto sú už také špecifické záležitosti. Ľúbi sa mi to, že z výroby to má komplet kapotáže, veľkú nádrž, zdvihy, že vraj 230 mm by to malo mať,
pekné, krásne plexy a výfuk to má zaujímavo robený akože dole. Neviem, či to je výhoda, ešte som sa takým nestretol. Hej, že vôbec keď padneš, sa ti nič nestane a nebude ti ani zavádzať na batožinu. A vyzerá to tak, že celý ten rám a celá tá motorka je veľmi dobre skonštruovaná, čo sa týka komfortu sedenia a čo sa týka odľahčenia. Je to fakt, keď som pozeral si detaily, tak všetko sa snažili odľahčiť brutálne KTM, takže verím tomu, že bude tá motorka má do 160 kg mokrú hmotu. Tak, verím tomu, dúfam, že tak bude. Výrazný rozdiel, aj tá kývka, aj celý ten rám. A ľúbi sa mi, že to je 690, že máš takto rám, aj zavesený motor s tým, že ten plech, napríklad na CF-mote máš taký spodný rám, čo je akože cool, že tu je spodný rám, ale na druhej strane je to zbytočná váha naviac, keď tá motorka nepotrebuje mať takú váhu, takže tu máš pekne ušetrenú váhu, že máš len takýto plech zo spodu, kryt, hej. Ale akože všeobecne sa mi úplne najviac na tom ľúbi to, že taká motorka ešte nie je na trhu a s kapotážou takou krásnou rally. No, je vlastne brutálne. Je vlastne Honda na trhu, ale keďže akože Honda má problém s tým, že do nej treba ešte naliať dosť peňazí, keď človek s ňou chce... No času, musíš času a peňazí, však hlavne času teda. A je stále slabá v podstate a stále bude výrazne podľa mňa horšia ako táto KTM, bude performance úplne ide, zo základu. A teda je za menej peňazí. Tá KTM má tendenciu mať fakt, že tie motory, čo majú, sú najsilnejšie motory v tej danej klase, že má 400 objem, tak má to proste výkon, kove napríklad je 450, ale reálne to má menší alebo podobný výkon jak toto, hej, že nemá to väčší výkon. Jedine ako u KTM je KTM tým, že je performance a každá vec, ktorá je najviac performance po každej stránke, tak potrebuje výrazne väčší servis. Takže keď si odmyslíme nejaké chyby motoriek, čo majú, tak ľudia zanebávajú servis a potom sa im to troška kazí a sťažujú sa na KTM-ky a preto akože Honda je výrazne menej náchylná na servis. Tak uvidíme akože spoľahlivosťou, jak to bude. A tiež by som napríklad to nekúpil, že hneď teraz, keď to vyjde, ale počkal by som pár mesiacov minimálne, kým budú nejaké prvé reporty, alebo možno aj rok. Hej, ale ja som čítal na forách, že tieto Baja, alebo aká firma to vyrába v Indii. Baha. No nejak tak sa to volá. Že ľudia dávali reporty z týchto 310 adventúr a dávali reporty fakt z veľa kilometrov, teda 30-40 tisíc, čo je myslím, že dosť už takto v teréne. Okay. Hovorili, že žiadne issue, ale proste, že minimálne problémy mali s tými motorkami, že len bežný servis a občas niečo sa vyskytlo. Takže... A to bol ten motor teraz, čo je, alebo ten nový? Neviem, to bol asi ten starší motor, ale tam sa asi moc nezmenilo. Všeobecne, že vraj z tej výroby, čo chodia motory a motorky, že sa moc nekazia. Tak akože je to India, Čína, ale na druhej strane zase tí ľudia sú tam dosť citliví, aj tie servisy sa možno robia horšie ako u nás, menej. Určite, tie motorky, však predsa keď si pozriete indické videá na YouTube, tak tam sú troška iné podmienky, tu sú také German Engineer a také proste precízne veci, ktoré fakt treba servisovať, ak napríklad 610 je náchylná na tieto veci. Ale takže toto by mohol byť fakt odolná motorka. Aj ale tak či tak vymeníš olej po jednom tripe, po dvoch, však dali sme 700 km za 4 dní, keď sme sa vyviezli, takže... Len nechceš, aby sa ti pokazil, ak mne ventilátor na 610 v Maďarsku a musel som kvôli tomu ísť domov, takže taká triviálna chyba úplne. Tam hej, no tá 610, k tomu sa ešte vrátime, ale to je taká naša srdcovka, ja mám jednu staršiu doma a dávame dokopy, ale je to niečo, čo si možno ešte niekedy doprajeme a kúpime, ale zatiaľ pre väčšinu ľudí bude 310 lepšia, alebo ten motor fakt na 610 je strašne veľký, ten zdvih a pies je veľký, aj to nie je to také hravé, jak malý motor. Uvidíme podľa ceny, lebo keď toto bude stať dobré peniaze, že do 7,5 sa hovorí v kuloároch na internete, že by to mohlo stať, tak keď toto bude za dobré peniaze, tak a bude to teda tak, ako si predstavujem, že by to malo byť, tak by som bol skoro otvorenejší tomuto ako 690. Úprimne. Vtipné je to, že aj na tom tete, že my stále riešime, keď tu jazdíme po okolí, že chceš mať tlmiče, jak na motokrose motorke, aby si vedel skákať na drahé, chceš mať výkon, chceš mať... My strašne sme detailisti, tuníme tenery a potom ideme na výlet a zistíme, že kokos, OK, je to veľké, ťažké, tlmiče stačí, aby boli mäkké, ale responsívne na tých skalách, lebo však celý Balkán, čo je naše akože go-to miesto pre väčšinu nás, čo sme tu, na tety a na vybláznenie sú kamene, skaly a tak ďalej a tam fakt chceš mať mäkké tlmiče a nejaký zdvih. 200 je základ, ale na veľkej motorke ťažkej by som aj 240 prijal na takejto alebo na tenere. No. Ale táto motorka, keď má 160 kg a bude mať 230 tlmiče, tak to ako to bude úplne super. Ak budú fakt dobre naladené, mekučké, tak to by som bol fakt že rád, že by to pekne tlmilo všetko. A poďme sa pozrieť teda na tú motorku ešte, mám tu nejaké fotky, čo som si niekde našiel. Toto je nejaká... Jeden kotúč vpredu. Toto je nejaká geniálna stránka, čo má brutal design v odzovkách, že teda kolesa. Ja som niekde pozeral, že by to malo mať výšku sedadla okolo 885 cca. Čo je akože dosť, ale na druhej strane, vieš, je to niečo, čo
každý človek, čo má aspoň 180 výšku, dočiahne. A... Aj Vodžinko má dosť vysokú výšku svetlu, ale dobre sa stojí mať mäkké tlmiče, vždy sa potopia. Ale myslím, že 885 je stále fajn výška, lebo vám tá motorka ešte stále klesne o pár centí. Ponta je taká, že všetky motorky udávajú výšku sedadla, ale neudávajú šírku. A keď máš proste Teneru a máš 885, tak je to úplne iný rozdiel, ako keď máš nejaké Vodže alebo... Áno, lebo to má úplne váhu hore všetko. No ale nielen to, ale šírku. Že ty proste vieš, že ty máš sedadlo, ktoré je takto vysoké, ale keď takto máš nohy, tak ja môžem mať tú výšku aj meter toho sedadla, hej, ale keď mám to sedadlo takto, tak sa ti skracuje výška, vieš, na Tenere mám takto nohy, ja mám Teneru, ktorá má 890 a proste takto som ledva na špičkách. A na Vodže, čo má 900 niečo, som takto proste nohami, takže... A tak dobre, tlmiče nie sú úplne nastavené na mňa, ale... Takže 885 bude podľa mňa reálne jak 850 na turistickej motorke, že to bude menej, vieš. To bude pohoda úplná. A má teda tých 45 koní, čo je na papieri, v realite to bude mať možno 36 na zadnom kolese, ale to je... Cca toto má 36 koní a budete ešte vidieť videa z toho Balkan tripu, celú zimu vám to budeme dávať a dá sa s tým naháňať plnohodnotne. Výkonnostne, tu boli tie Origo gumy na ceste a ja som mal na Tenere MC23 a nevidel som nikde ujsť na Tenere. Tu som tomu držal 10 000 odmedzovač na Tenerke. A celý čas bol za mnou. V podstate výjazdy som mal trocha rýchlejšie, ale ako na papieri je to výrazne väčší rozdiel aj možno pocitovo na motorke, ale reálne keď sa naháňate, no dobre, v premávke by ste sa nemali naháňať, ale keď sa naháňate reálne... Tak v Bosne sú tam prázdne tie cesty, tam je to všetko, zákruty krásne. Ako reálne, keď si to porovnáte v realite, tak tam není fakt veľký rozdiel. Potom je už to iba o jazdcov, skôr by som povedal. Tak vieš, no si na tripe máš terénne gumy, tak koľko výkonu vieš preniesť do toho kolesa, hlavne koľko vieš to, klopiť. Aj to, že máte tašky a ste na výlete, tak nechcete 800 km od domu niekde pacnúť v zákrute, takže... Jedine, kde mi chýba ten výkon na krúťak, je hlavne keď prechádzaš mláky, že napríklad veľakrát idem proste tak, že potrebujem v stoji sa vyhodiť a to ja proste som robil celý trip. Áno, ale prepáč, ale poviem tomu zásadnú vec. Ty vieš vyhodiť aj túto motorku, len tu je celá váha vpredu a malá zadu. Takže keď budem mať KTM 310 taký istý výkon a bude mať 160 kg a bude mať ináč rozloženú hmotnosť, tak je dosť možné, že ešte keď to je jednovalec, tak je dosť možné, že to bude oveľa viac dvíhať na zadné. No tá KTM-ka bude určite zdvíhať. Ja som ti chcel povedať, že som mal problém s týmto, lebo toto viem zdvihnúť na dvojke. Na trojke nehrozí vôbec nič, na dvojke sa to dá, ale iba trošku. A Vogue tiež na dvojke ledva zdvihneš, ale je to slabé. A Tenera je taká motorka, čo reálne vieš zdvihnúť aj na trojke. A napríklad Kove 450 má taktiež takú váhu, jak taká téma a zdvihneš, to som pozeral, že s tým lietajú proste po zadnom hoci kde, takže tých 40 kg a teda 20-20, jak je to rozdelené, spraví 20 kg extrémne veľa spraví, keď dáš dole spredku. Čiže ja na môj Tenere som zhodil 10 kg, keď som dal toto preč a mi to zdvíha sa samo, že dám plyn a mi vyhadzuje predok do vzduchu. A na mojej 610 na trojke bez spojky idem dám plný a ma to vyhodí v sede do vzduchu, takže... Dosť je podstatné, čo výrobca, jak vysoko dá displeje, ako spraví moc ťažkú konštrukciu vpredu. Dúfam, že na KTM to vyriešia tým, že odľahčia tú hornú váhu proste. Takže to by bolo fajn. Mne až tak nechýba výkon, aj Vogue má nejaký výkon, aj Honda, ale som zistil, že mi najviac vadí, keď idem, lebo strašne veľa mlák je v Bosne a ja mňa to milujem, keď idem a môžem to zdvihnúť a preskakovať a to mi strašne chýbalo aj na tejto motorke, že som sa naháňal. Ale mal si tu samozrejme hladšie gumy. Ale ja som mal problém, že mne nešiel výkon do gum, mne proste reálne som dal plyn na trojke a to nič neurobí. A to som takto, ja vyjadzujem motorku, viem to robiť. To proste musíš podradiť, dať 6 dotáčok a vtedy to spraví. To nemá výkon na to. A váhu to má veľkú. Proste tá váha, zase je tu vysoká váha. No. Je tu vysoká váha na malý výkon v otáčkach. V podstate tá motorka má veľmi malý krúťak v nízkych otáčkach, takže toto je dosť zásadný problém tejto motorky. A tým, že je to dvojvalec, tak on má krúťak až väčšinou, jak je to naladené, a tento ho má vyššie. No. Stále to je akože, je to stále pohodiť tie údaje, len je to problém na túto hmotnosť už konkrétne. Áno. Lebo vysoká hmotnosť je tu. Ja aj taká konšpirácia, moja otázka, že či náhodou, lebo že vraj KTM mala mať 490 dvojvalec a ma zaujíma, že či náhodou toto nebola ich motorka, lebo strašne je to KTM-acké, celé je to aj dosť kvalitné, aj motoricky mi to príde, že vraj tam je niekde KTM napísané, že vraj to zrušili tesne pred vydaním a dali to C-hmotu. Že za mňa je otázka, že či náhodou oni nezistili v realite, že tá motorka je akože fajn, ale keď chceš trošku performance, čo KTM je performance značka, tak nie je to performance, že je tam veľká váha a miniatúrny motor. A možno preto radšej si povedali, že oni toto nechajú CF-ku a urobia 390, akože bude kvázi pre tých ľudí, čo chcú viac trošku, tak to bude pre nich. Viac offroadu. Toto je viac na cestu, a to bude viac do offroadu. Takže toto mám taký pocit, že lebo keby majú aj 490, aj 390, tak možno by si zožrali tie predaje, lenže takto podľa mňa, ja si reálne myslím, že tá 390 bude zasa, jak sme to hovorili, najlepšia adventure motorka 2025, lebo adventure znamená nielen akože ísť po osi, ale aj po teréne, aj ísť napríklad, že máš nejakú cestu, TED, a ideš proste mimo TEDu, že ideš niekde do kopca explorovať. Za mňa je to dojsť po osi,
plus celý TED prejsť vo vysokom komforte a hlavne bez úrazu a bez padu, lebo ja som si vytkol nohu v Bosne a kvôli tomu som potom išiel 10 hodín totálne v podstate skoro s nalomenou nohou domov. A za mňa je toto tenér a hovorím, aj tú výšku sme spomenuli, aj tú váhu, za mňa je proste adventure prejsť celý ten komplexný výlet aj s málo skúsenosťami, lebo ľudia reálne, nie každý má skúsenosti a ľudia používajú alebo jazdia na veľmi ťažkých motorkách, neuvedomujú si krásu ľahších motoriek a človek, keď nevyskúša, tak nevie. Takže určite je to, ja som si to teraz uvedomil na toto tete, že to Vodžinko je síce akože v každom smere je to taká motorečka, ktorá je extrémne priemerná. Vodže 300 je to extrémne priemerná motorka, ale jeden deň som to mal celý ja, som na tom išiel, ja som počítal moju tenéru. A uvedomil som si, že je to krása, že akože je to ľahké, fakt som sa bavil, točil som si to proste úplne, že tak, ako hovorím, že silné motorky cestné, napríklad v okolí, čo máme tu v Bratislavu, že sú tu úplne zbytočné a nikde neviete ani vlastne vytočiť, lebo hneď idete 250, tak tenéru môžete točiť na ceste, takto isto som sa nudil na tenére v teréne, lebo bola moc silná proste tá tenéra a nevedel som to ani točiť. Tenéru otočíš na trojke do 6 otáčok a ide ťa vystreliť, že my nemáme skill ani priestor, ty nie si na nejakej dráhe, že si pol tares, ty si normálne, že niekde na nejakej bočnej ceste v Bosne, na Štrkovej, kde sú nejaké domčeky a proste nejaké offroady a nejaké skaly a útesy po teba. Teraz čo, akože otvoríš tenéru, však videli sme teraz na Instagrame som videl, že typek to otvoril a samozrejme nedobrzdil, lebo ty vieš rozgulať tenéru a daj brzdy a ty to nedobrzdíš, to je ťažká motorka. Že čím zas túto hrá úlohu tá váha, že OK, máte síce výkon tenéry, že neviem aký, ale chlapec som nedobrzdil a skončil normálne, že vyletel rovno a našťastie tam bol strom a zachytil sa, ale tá váha proste v tom teréne, ja neviem, akože je to váha fakt... je vždy alfa omega pri týchto veciach a hlavne v teréne, keď čím je menej skúsený človek, tak tým by mal vyhľadávať ľahšie a ľahšie motorky, lebo proste ide na takýto adventure trip a možno už v živote nepôjde, keď pôjde na terén a nemá nejaký určitý level skillu, tak už možno v živote nepôjde, alebo možno zanevrie na tie tripy, povie, že to je hovadina, ale pritom by to úplne nádherné bolo, keby išiel na ľahšie motorky. No ale na druhej strane ty máš brutálne veľa skillu, si výrazne lepší jak ja a aj ostatní ľudia, čo s nimi jazdíme a stále si mal nervy na svoju tenéru, lebo čo sa stalo je to, že aj chalan, čo má menej skillu a jazdí rok a ty jazdíš kopu rokov, tak vedel, že napríklad išli ste teraz nejaký totálny mimo výjazd, mimo tetu a že on proste, že ide, že má páži, lebo má voge. A ty, že dobre, idem to skúsiť, ale proste polku oného si nevedel výjsť, musel si všetky skily zapájať. Ja som hlavne problém na tom výjazde s gumami, akože technicky som nemal vôbec problém. Technicky som bol v pohode, lebo to bolo také otvorené troška, ale boli tam akože kamene a ten vrch som už úplne samotne nevedel výjsť. Tam keď mám vodže, tak sa tam pustím samozrejme a na ten som sa nepustil. Ide o to, že keby máš ty vodže alebo ľahšiu motorku, tak zase vieš tú laťku posunúť, že keď máš skill, tak dobre, vieš ísť na horšej motorke, na ťažšej, ale keď máš ľahšiu, tak zasa to posunieš o 5 levelov. Vieš, že nie vždy, vieš, Poltares na tenere ide dobré veci, ale keby zoberie Poltares Enduro alebo niečo malé, tak kokos by tam... To je vidieť, keď má... Rozumieš, takže to len chcem povedať, že to neznamená, že vždy máš mať len, že dobre, idem na adventure kurz a naučím sa a dobre, tak poviem teraz na tenere, že stále môžem ísť na ľahšej motorke, vieš. No ale za mňa to bolo také uvedomenie si, že my sme chodili aj na dodávkach predtým, ale boli sme vždy len dvaja, ale teraz sme boli s kamošom Peťom. Čau. A bola sranda tá, že sme vyložili motorky z auta jeho a pozerám, že prečo som ja si dotiahol sem do Bosny, 12 hodín som sa tu trepal na aute, prečo ja tu mám C-moto proste? Prečo tu nemám 610 alebo Hondu 300 alebo nejaké enduro, že na akú riť proste som si sem doniesol cestnú motorku, teda takú turistickú cestnú motorku. Hej, že ideme jazdiť teraz 4 dní proste offroad, cez bláto, cez kopce, cez všetko. A prečo tu mám proste C-moto? Prečo, alebo teneru, že na čo tu máme teneru? Prečo tu nemáme nejakú ľahšiu motorku? Už keď sme tu, vieš, autom. To bolo moje uvedomenie, že na čo je toto vlastne dobré, keď som sem došiel autom, vieš? Akože hej, no, my sme sa dosť motali okolo Komína v úvodzovkách, lebo boli sme stále v okruhu nejakých 150 km. A takže akože dalo by sa to prejsť aj na tej 500 na nejakej. Dalo, no. Mne sa tam ľúbilo v tej Bosne, že na tom vodže sa mi išlo výrazne lepšie. A keď si predstavím, že táto KTM-ka bude mať kokos o 10 kW viacej, o neviem koľko krúťaku, 10 kW. rovnakú váhu, úplne iné tlmiče, ty kokos úplne brutálne tlmiče a všetko, celá tá motorka bude brutálna, tak úplne, že si hovorím, že toto by mohlo byť to práve orechové na takéto výlety. Samozrejme ja hovorím, niekto môže argumentovať, sú lepšie motorky ako KTM-ka, táto, alebo neviem, nejaká iná motorka, ale všetko sú to moc performance motorky a moc by som povedal, že ostré motorky, ktoré... No napríklad to Kove, nie? Že je to celkom zaujímavé, aj keď jeden chalán to má, kamoš, ale problém Kove je, že to je fakt taký motocross Dakar Rally, že tá motorka vychádza z toho profesionálneho športu, to znamená, že to je motorka pre nejakých páličov, čo idú niekde proste na Dakar, alebo že idem na preteky na rally, hej, že idem normálne, že navigačné rally idem, hej.
Teda má to 300 zdvihy, má to brutálne tvrdé tlmiče, je to fakt pre jazdca, čo vie jazdiť. To je niečo ako Tenera. Úzke sedadlo, tvrdé. No, ale táto 390 je motorka pre normálneho bežného človeka, čo si naloží do auta, zoberie si to do Bosny a proste bude mať úsmev na tvári 2 týždne, že tam všetko prejde, zabaví sa a môže totálne, proste bude mať taký zážitok, že to bude perfektné. Ja som toto užil pred rokom, ale myslel som si pôvodne, že to je 610 nová. Hej? No a úplne ľudia tam aj písali, ľudia tam aj písali, že jaká hnusná nová 610, takéto veci tam písali na to, ale tak nakoniec toho vysvetlo, že to je 310 nová a čo je zaujímavé, tak budú mať kompletnú novú radu, budú mať dokonca 310 Enduro a budú mať Motarda a ešte budú mať nejakú jednu verziu. Enduro a Motard a Adventure. No, tak 3 verzie budú mať, hej. Akože tento obrázok je strašný, však na výstave vám to dáme do detailu, ale... Tešíme sa veľmi akože na toto. Ináč chcel som ešte ukázať jedno YouTube video, čo typek išiel hore kopcom nejakým, čo som videl na tej motorke. Ale to je nejaký profi jazdec. Môže byť, čak, OK, len tým chcel ukázať, že proste... Ale akože sa čudujem, jak to zvládli. Totálne výjazd proste, hej, že ako vidno, že to pláva pod ním a všetko. Ale tie koleso gumy tam mal slabé. Mal tam nejaké fakt, že cestné gumy na tom. To preto skorej, lebo tam sú drážky určite, takže ak pri dopade mu to zaplavilo drážkam. Takže, hej, zaujímavé, že to vedel takto výsť. Že ani nie, že výsť, lebo výsť vidieš akože na slabšie, ale mne sa ľúbili tie skoky, tie dopady, že keby na takomto CF mote skočíme. Takto, boli videá s CF motom, jak ľudia skákali, aj sú. Všetko, to CF moto má dobré tlmiče, však bude to v tých Balkánoch, je to dobrá motorka, na úrovni Tenery vytunenej, čo akože sme boli dosť prekvapení, že Martin má konečne potunenú Teneru a ja som vlastne na tom CF mote mu stíhal, hej, takže stále je to lepšie ako Tenera. Vo všetkom od výroby, ale okrem spoľahlivosti, možno, neviem, budeme mať o tom samostatné video, že čo vlastne sa nám stalo. Ale hej, je to dobrá motorka, keď proste si taký bežnejší jazdec, ale tá KT má podľa mňa tým, že bude o 40 kg ľahšia, mať väčšie zdvihy a celkovo viac endurovejšia. Proste je rozdiel sadnúť na vodže a na CF moto. Povieš si, že dobre, obe dve sú malé motorky s nízkym ťažiskom, ale vodže vychádza z enduro motorky. Proste vodže je enduro motorka, ktorá má prednú stavbu. A CF moto je turistická motorka, ktorá je malá Vodže ja by som tak povedal, že Vodže má maličku, menšiu teda prednú stavbu a je celá rovnejšia. Že tu sedíš tak v motorke, máš rovné sedadlo, turisticky, tak sedíš úplne, že tak... Úzkú nádrž. Je to prípadne jak Tracer 7, čo som mal, veľmi podobná geometria. Toto? Tenera je troška viac endurovejšia od tohto a to Vodže bolo, že proste som rovno sedel nie jak na endure, ale skoro jak na endure som bol, že bola celá iná geometricky a bola brutálne ľahká voči tomuto. Toto je ľahké, keď sa to rozbehne, že na obratnosť je to ľahké. Má nízko motor, hej, na zemi. Je to voči Tenere ľahšie, určite o dosť, ale to Vodže bolo stále, že koľko som sadol a ja som si myslel, že mám nejakú onú betu naspäť pod sebou, aj keď to bolo ťažké, akože oproti bete o 50 kg, ale pocitoval to brutálne ľahké to Vodže. Ja to poviem tak, že išli sme fakt ťažké kopce a išli sme napríklad dole. A ty si skúšal, že či vieš taký kamenistý úsek zísť dole, že hore ho vieme nejak prejsť na všetkých motorkách, ale dole proste, že chcel si ísť aj na tejto a chcel si ísť aj na Tenere, ale išiel si najskôr na Vodže a išiel si dole a už na Vodže to bolo brutál ťažké. A ono je to cítiť, že ty tú váhu, že ideš dole a máš proste skaly, hej, takto vedľa seba. A ty proste ideš a trošku brzdíš, odskakuje ti koleso a celá motorka ti proste sa snaží ťa predbehnúť. A... Myslím si, že by som to zišiel, len tam je potom ten problém, že akože skill podľa mňa by som to zišiel všetko, len nechcel som opakovať minulý rok a keď tam boli fakt takéto šutre, ako na videu to možno není vidieť, ale fakt reálne tam takéto šutre boli a keď raz už mi stočiť predok na Tenere alebo niečo, tak to nemám šancu chytiť nohou, akorát si ju tam tak vylomím. Ja som tam padol na ne trošku, no. No, však áno, padol mi na moje Tenere. Lebo sme sa vymenili, však vyskúšame a to sa mi stalo. Ale našťastie sa nič akože nestalo. Zabrzdil som, mal si dobre ochranu, zabrzdil som na skale a stiahnom a to na Vodže sa ti nestane, lebo to má ľahký predok, ľahká motorka a proste ťa to len trošku... A na Vodže, keby som takto bol, tak jednak som dočiahol som v podstate jak na CF motu, len s tým, že Vodže má fakt o 40 km menej, takže úplne to bolo také, že stačilo ma tam, ale vedel som to vyrovnať. Takže áno, keď máte Hondu 300 a dali ste do toho mesiace času do tuningu aj peňazí, tak gratulujeme. Není to až taký vrah, jak sme akože... Áno, není to top motorka, ale je to fakt, že s tým prejde všetko. Hovoril som, nebudem teraz klamať, hovoril som na to, že to je vrah, ale iba kvôli tomu, že na pomer, koľko ste za to zaplatili, tak ste nedostali podľa mňa to, čo ste mali dostať, lebo už vtedy existovali čínske značky a iné značky, ktoré prinášali oveľa výhodnejšie motorky.
Samozrejme, možno nie tej kategórie, ale prinášali proste. Tak záleží od človeka. Ale tá Honda, teraz ju dali do zľavy, ale vždy bola proste strašne drahá na to. Kamarát ju kúpil, takže presne viem, jak bola holá, jak dostal holé, jak zlé tlmiče, jak zlé struny tam boli, jak všetko to zlé neochránené, nič, proste úplne holá motorka a 5,5 litra v tej stále 5-600 no, teraz rally stále nejakých 6-700 a do toho musíš dať minimálne 3 000 alebo 2,5, aby si z toho niečo mal, čo máš skoro 9-10 tisíc. A komplet tlmiče, všetko a stále to bude... A Vogue stalo nejakých 4,5 a bolo síce akože horšie, ale od výroby... Vogue stalo 4. Od výroby si mal v podstate prednú stavbu, mal si nádrž a za 4 mal si polovičnú cenu od tej Hondy. Ešte bola vlastne Vogue troška ešte silnejšia, no. To neviem, ale proste pointa je taká, že keby tá KTM je okolo tých 7-7,5 a má od výroby dobrý motor, tlmiče, prednú stavbu a veci, že stačí tam dať padáky alebo niečo a gumy, tak koľko skúpiš to, môžeš tým jazdiť niekoľko rokov tety a potom to, ja neviem, za 4,5 predáš a za pár tisíc máš totálne zážitky. To zažiješ také veci, že chápeš, môžeš potom na Streklona rozprávať a dobre, na tomto zažiješ, aj na Tenere, aj na GS, aj na všetkom, ale dobre, však poďme spolu. Vyskúšajte si to, choďte niekde autom sa vyviezť do stredu Bosny, choďte tam tie najťažšie výjazdy, najťažšie proste úseky, lebo však to sú najlepšie veci. Ako každý vie prejsť nejaké šotolinke na hociakej motorke, ale keď chceš fakt zažiť ten zážitok a to srdce tetu, tak treba ísť tie najťažšie úseky. A tam keď pôjdeš na veľkej motorke, ja viem, že to prejdeš, budete tam 10 vyťahovať z blata. My sme tiež tam 2 hodiny boli v blatovom úseku, čo keby máme všetci Vogue, tak prejdeme za 2 sekundy. Reálne za 2 minúty by sme to prešli a boli aspoň sú videá, je to super na zážitky a na videá. Ja nehovorím, že ne, ale možno keby chceme ísť také niečo, že chceme ísť viacerí takými malými motorkami a dať si akože ťažšie veci, tak je dobré mať proste nejakú... Alebo že ideme na 2 týždne alebo na 10 dní a chceme prejsť. Stalo sa nám tam na tete, že museli sme jeden úsek otočiť celý. Áno, celé sme to, pol dňa sme zabili, hej. A keby chceme, že reálne ísť, že z bodu A do bodu B a reálne prejdeme 2 krajiny a chceme to reálne prejsť a nie, že niekde musíme sa zastať, obracať sa alebo rozmýšľať takto po hodinu, kúkať si ten úsek, či ho dáme, tak presne na toto by mala byť tá motorka vhodná. Napríklad viem ti povedať, že chcem ísť, že vyviesť sa do Albánska alebo do Srbska na juh Srbska autom a chcem prejsť celé Macedónsko, Albánsko a ešte sever Grécka za 10 dní. A ja tam proste nepoviem s Tenerou, lebo ja viem, čo sa stane. Boli sme na všetko dobré, polka úseka super a dostaneš sa do úseku, že ja neviem ísť ďalej. A teraz čo, budem večer o 4:00 sa trápiť cez nejaký skalnatý úsek v horách v Albánsku a možno tam prespím niekde v noci, čo vôbec, alebo proste si zoberiem malú motorku, s ktorou to prejdem a môžem ísť na ďalšie ďalej. Ono to dá prejsť všetko, samozrejme áno, skupinkovo máme takých chalanov, čo to prechádzajú, len je tam, za mňa zo skúsenosti je tam strašne veľký risk úrazu a vytknutie alebo proste hociakého úrazu, hlavne na nohu, preto hlavne strašne pevné boty, ja som vtedy mal slabé boty. Ale je tam na takých ťažkých motorkách je strašne veľký risk úrazu a pádu. Jednoducho stále. Boli sme, máme skúsenosť, a bude to na videu, že sme boli v jednom blatom úseku a máš blato na skalách proste, že máš skaly v Bosne, na ktorom je blato a voda. Áno. A to sa nedalo prejsť. Tam išiel chalan na vode a padol a proste nevedel tú motorku vyťahnuť 10 minút z blata. Jak by som tam ja prešiel na Tenere? To bolo oveľa horšie vlastne blato ako u nás, lebo u nás väčšinou je iba blato s malými kamienkami, ktoré odstrelí guma, ale tam sú reálne v šutre proste veľké, stavané a s veľkými koreňami mokrými a to je tak šmiklavé, že to sa spojí s tým blatom a ani ten drápak sa nemá vlastne do čo zakusnúť. Takže jedine sekundárna pomoc ďalšieho človeka. A dobre, akože vieš sa tomu vyhnúť, ja nehovorím, že my sme to otočili po 2 hodinách trápenia, ale zasa, že keď môžem mať jednu motorku menšiu, jak tá KTM 310, na ktorú hodím 2 malé kufre a viem s tým prejsť celý Balkán, najťažší. A v komforte, že nebudem mať z toho boleť chrbát a všetko, tak prečo ne? Akože za 7,5 vie, že na čo proste sa trápiť na takéto cestnejšej motorke alebo na veľké motorke. A mne sa v tomto ľúbilo to Vogue, že za 4 teoreticky ho viete kúpiť po nejaké zľave. To Vogue bolo veľmi zaujímavé. A teoreticky tam nemusíte ani nič upravať na tom Vogue, iba detaily tam dorobiť, fakt možno 150 € do toho dať. A máte to v podstate použiteľnú motorku na tec, spláhlu. Len treba rátať s 0 očakávaniami, hej, že predok chodí proste jak na gauči a brzdy slabé. Ja som na tom išiel celý deň a za mňa by som možno povedal, že som bol vo vyššom komforte ako na mojej porobenej Tenerečke. No povedal by som to tak, že keď chceš akože, že idete nejaká partia, kde sú všetci nejakí drtiči, že ja mám gezu a trénujem 3 roky a mám 890 a všetci totálne namakaní 20-tisícové motorky a ty chceš akože sa im trošku nie, že si robiť srandu, ale chceš ich trochu nasrať, tak si kúp Vogue za 4. Daj tam fakt, že endurové gumy, ako normálne enduro gumy, čo vydržia 1500 km a choď proste, vyvez sa s autom s nimi a choď s nimi proste. A uvidíš sám, že bude to zaujímavý zážitok. Že si pokupujú potom aj oni Vožinka. Ne, akože tí ľudia sa najskôr smejú. Ja som tiež Peťovi sa trošku usmieval, že sme išli po takých rovinkách, kde nestíhal. On reálne za mňa nestíhal. Normálne, že on išiel plný, že 90 v offroade a na tomto som ti stíhal, myslím, že sme 110 a on nám nestíhal. Dobre, tak počkali sme o 15 sekúnd. Ale ako náhle sme došli do nejakej normálnej ťažšej sekcie, tak to bolo také, že
chudák, on sa furt nudil. On normálne, že chalani, čo vy robíte? A furt bol nervózny, že my tam furt stojíme, furt vyťahujeme teneru a CF-moto a on proste furt sa nudil. Hej, no. V úvodzovkách, no keby máme všetci také motorky, tak sa nenudíme, ale hej, že oproti, vieš, že... No ešte sranda to, že si požičal teneru a už pri obrácaní v meste skoro na nej padol. Áno, takže, že sa... akože ja nejdem sa smiať za skúsenosti alebo niečo, No, len tak on je nižší, chcel som povedať, že jaký extrémny rozdiel je medzi tenerou a vodže, to som hlavne chcel tým povedať, že tam išiel po napločno 2200 extrémne kamie, všetko tam si išiel vyčilovaný, relatívne vyčilovaný si išiel a potom mal moju teneru v meste a otačal sa na hociakej ceste a kokos pomaly tam išiel padnúť na ceste, hej, na asfalte, takže taký rozdiel je extrémny medzi tým dvojmi motorkami. Aj pre vás, čo sa trápite, že chodíte, čo pozeráme takých slovenských youtuberov, nebudem menovať, aj ostatných, čo chodia naše takéto tripy, aj s tými, akože super, že ideš s nejakými sprievodcami, je to mega. Ale ja nerozumiem, na čo tam proste napríklad ideš na 890. Akože chápem, že máš ich niekde v nejakom flíte zapožičané alebo kúpené, ale keď už si to tam autom trepem, a idem fakt, že idem napríklad z Rámskeho jazera, kde sme boli aj my, a idem, že na Pločno, čo je odtiaľ, že je 100 km, že to tam dáš luskom za deň, tak koľko zoberiem v vode za 4 a vidím to tam proste bez, ako tiež sa, to nie je, že sa nudíš, že tam tiež sa namáháš, máš zážitky a keď sa moc nudíš, tak pôjdeš niekde mimo po ceste, cez nejaké kamene, hej, môžeš robiť kolečka okolo ostatných, ja neviem, ale chcem tým povedať, že už keď si tam vezem automotorky, tak ako nerozumiem tomu, na čo by som tam vozil 810. A hlavný zážitok za mňa na týchto tetoch a výletoch je, nie ani to samotné jazdenie, ale všetko okolo toho a plus akože zážitky popri tom jazdení, hej, akože jazdenie, ale viac je zážitkov mimo jazdenia, alebo nie zo samotnej jazdy, čo idete na motorke a jazdíte, že jak tu po okolí, ale zo všetkého ostatného je zážitok. No mne to príde ako taká lyžovačka, alebo taká chata. Že na chate len piješ a chodíš na turistiku a nudíš sa, ale na tej motorke máš všetko. Máš aj zážitky, máš aj lokálne veci, že ideš do lokálnych obchodov, vidíš lokálnych ľudí, hej, že to je celkovo taký komplexný... Hey, ale ja by som za mňa povedal, že dá sa ísť aj na tenerke, ale naozaj, že v letných podmienkách, podľa mňa minimálne s priemernými skúsenosťami, ale nie v takých podmienkach, sme išli teraz, že sú všade mokré kamene, že akorát tam boli záplavy a všade je blato a tie niektoré najťažšie úseky sme išli už toho tetu na tenerkách, a dokonca s spirálami, však sú o tom videá. Ale to boli také podmienky, že sucho, že proste ľahké relatívne ľahké to bolo, ale teraz to bolo len technicky, že dáš plyn a ideš, ale teraz to bolo mokré, všetko mokré proste bolo a išli sme ešte ťažšie veci a bolo to fakt, že aj za mňa to bolo také, že som mal niekedy dosť vysoký stres, takže z toho, že či to dám hlavne na tom pločne napríklad. Ty si fakt dobrý jazdec, ja nepoznám. Keď začalo mrholiť alebo čo na pločne hore, tak to nebolo mi všetko jedno hore. Keď sme išli hodinu hore na pločno a potom viem, že som mal ísť dole ten zjazd a začal tam mrholiť a normálne, že nie, mrholiť, to začalo snežiť. Áno, to tam boli také krúpy nejaké. Úplne, že veľakrát mi nebolo všetko jedno, ale napríklad v tom bláte na tenere, tak ja som ťahal aj toto, aj teneru. Ty si mal nejaké úzkosti. Normálne som mal, vypadol mi cukor proste, vyhorel som, mám cukrovú stravu, tak mi vypadol cukor teraz a som nemal cukor a odpadal som proste a chytil som nejakú úzkosť z toho, že koľko ešte, či pojeme 2 hodiny, tak toto budeme ťahať, lebo už som fakt nevládal. Našťastie už sme boli v dedine hneď za chvíľu. Lebo ty nevieš koľko, akože dobre, vieš to naplánovať, pozrieť si YouTube videa tak, ale zase na druhej strane doma natočia, že ja chcem si naložiť motorku, naťukať si na mape, že idem sem, idem tam. Mám TED mapu stiahnutú a chcem ísť. Ja nechcem teraz študovať každý meter, že tento meter, jak dám si analyzovať to doma, že či prejdem, neprejdem. Ja proste chcem ísť, vieš. Ja vtedy ten deň som kúkal normálne celý večer vodže na inzerátoch. Vtedy som bol nasratý, že normálne, že ja toto nedávam na tenere už. Potom to boli lepšie, už nie. Tak už nás z týchto diskusí bolia ústa aj riť, takže som si musel trocha presadnúť. No, je taká zaujímavá vec, lebo ja trošku sa hrám na burze občas, teda bitcoiny a akcie a hovadiny. A som tak zo srandy mal takú slabú chvíľku, sme boli niekde na pive a pozerám, že KTM, že či vlastne je obchodovaná vôbec verejne na burze a tak, lebo nejaké divné videá začali byť v poslednej dobe na Instagrame a všade, že KTM krachuje a neviem, aké hlúposti. Pozerám, čak to je blbosť, ne? Prečo by mala nejaká veľká značka, čo má 1 000 000 poznačiek a vyrába však tu všade reklamy KTM, koľko zľavy, všetko, ne? Však super značka. Tak som si pozrel, že PRR Mobility to vlastní, to je nejaká firma, čo vlastní Husqvarnu, GasGas, KTM. Všetko. A pozerám, že len tak zo srandy, že ich akcie, akože jak sa vyvíjajú. No a tu si môžeme pozrieť, že je to dosť divné, lebo pozerám, že 2024, že na začiatku roku, alebo na konci 2023 mali, že 58 frankov hodnota jedna akcia na burze. A teraz, keď tu vidíte tento slider, tak to má nejakých, že 12 frankov, čo je cca skoro jak euro. Že reálne za rok padla 80% skoro tá značka na cene. A to akože to je crazy, že
To znamená, že keď máš napríklad hodnotu firmy, že ja neviem, že bola napríklad 1,2 miliardy, tak je teraz že 400 miliónov. To znamená, že reálne, že kto do toho mal nainvestované v tom, alebo teda tí šéfovia, alebo zamestnanci, alebo že tá firma reálne extrémne stratila. A nielen to, ale keď si pozriem ďalej, potom akože takéto výpisy, že teda aký majú obrat každý rok a aký majú z toho priamy čistý zisk, revenue je obrat a net income je zisk, tak vidím, že majú obrat menší, ak mali napríklad 2022, kvartálny obrat a zároveň príjem mali vtedy aspoň nejaký, že mali príjem toto žlté, hej, že niekoľko miliónov a teraz majú minus 84 miliónov príjem. S tým, že tu jasne vidno, že teda obrat ide 27% dole za kvartál, net income, čo je ten čistý príjem, je o 400% dole a takéto šialenosti. A potom si pozrie človek balance sheet, že akože jak sú na tom ako firma a vidíme, že assets, to sú akože hodnotné veci, čo majú, že 3,3 miliardy majú hodnotné veci, ja neviem, majetky, pozemky, fabriky, všetko, ale z toho majú 2,5 miliardy majú akože dlhy, hej, že reálne sa im zvýšili dlhy o 42%. To znamená, že oni sa asi totálne zadlžili, aby prežili túto zimu a ďalšie roky, aby vedeli ako keby pomáhať tým lokálnym dealerom a všetkým, aby vedeli dávať zľavy, lebo proste sa to nepredáva. No a teraz je vlastne otázka, že čo s touto firmou bude ďalej a prečo sa to vlastne stalo. Tu ešte vidíme, že cash, hej, že net changing cash, že okolko minuse sú v zisku oproti minulým rokom toho čistého cashu, že samé minusy sú tu, takže toto je dosť zaujímavé. Môžete si toto pozrieť, keď napíšete akože Pyre Mobility AG do Google a vám to ukáže, to není žiadna tajná vec. Tak poďme o tom podiskutovať, že čo si o tom myslíš, jak je to možné? Za mňa v dnešnej dobe najviac ľudia pozerajú sociálne siete a ja som tiež minulý rok, asi tento rok to bolo, som objavil, akože určite mi to hádže veci, ktoré ma zaujímajú, takže motorky. A vyskočil video s extrémne veľa videniami, že KTM Camshift na 810. Camshift, čo sú vačky, nie? Hej, vačky, no. A iné ešte potom mi začali vyskakovať videá, keď teda pozrite si to video a zaujímalo vás to, tak by mal algoritmus hodiť aj ďalšie videá. Hej. No a myslím si, že sa to deje hlavne kvôli tomu teda, že KTM má určité problémy v poslednej dobe s kvalitou a nezarukujú to a tvária sa, hrajú mŕtvého chrobáka, teoreticky KTM-ke. A nie dealery, ale ako tá samotná značka. Dealery sa samozrejme snažia. Však, my máme perfektných dealerov, aj KTM Bratislava, však ochotní, snažia sa všetko. Áno, snažia sa však, len všeobecne KTM má problémy s kvalitou teraz a vyskúšali sme to na vlastnej koži, teda respektíve náš kamarát, čo bol zarytý KTM-kač, tak sa mu proste začala mu dymiť motocrossová motorka po jednej motohodine a odpálil, musel mu celý valec zmeniť a čakal na to 3 mesiace a 1,2 motohodiny mal na tom. Ten istý kamarát mal Husqvarnu a asi 4-krát bol na záručnom servise, lebo začal mu tam hrdzavať koleno a praskal, no proste samé fatálne chyby. To sú veci, na ktorých tá značka je postavená. No. Enduro, motocrosse motorky, ale potom sa pozrieš na adventure segment 810-ky a proste, dobre, možno to je nafúknuté do určitej miery, lebo vieš, ak to je, že keď jak sa to hovorí, že keď začneš mať nejaké problémy, tak všetci sa ťa snažia odzobať alebo nejak za teba útočiť. OK, však ja nejdem teraz útočiť, len proste reálne sledujeme, však sme v tej komunite. No snažíme sa vysvetliť, že tie dôvody, prečo takáto mohla ísť plus. Lebo dobre, nejaké veci sú dohady, ale realita je, že tie akcie išli extrémne dole. Však od začiatku septembra išli doteraz o 50% dole tie akcie, hej, že boli nejakých 20-30 frankov a teraz už je 12. Takže akože to niečo znamená, to nie je, že fake, to je realita, že oni reálne musia teraz prepúšťať ľudí a zatvárať fabriky, lebo tá firma sa proste, vieš ako to je, že máš firmu, nabereš kopu ľudí a keď sa tej firme nedarí logicky, tak buď skrachuješ, alebo vyhodíš ľudí a snažíš sa nejak prežiť. Hej? No ja si myslím, že je to aj tým, že sa dozvedeli ľudia, reálne sa začalo písať potom v nejakých motorkových novinách, že idú presúvať komplet fabriky preč z Rakúska. Ale to možno je výsledok kvôli tohto, vieš? To už bolo minulý rok. Ale oni asi s tým rátali, lebo tam to bolo vidno v tom grafe, to nebolo úplne, že hneď. Akcie padli, áno, akcie padli teraz. Ale ty už dlhodobejšie vidíš ten trend, že proste 2022 bol vrchol a potom, ja nehovorím, je to aj trh, že ľudia menej kupujú a tak ďalej, ale podľa mňa je taká doba, že je horší trh a ľudia sú náchylní na spoľahlivosť, že keď sa darí všetkým, tak OK, bereš performance, lebo neriešiš, lebo však je veľa peňazí míňaš, ale keď je trošku horší trh, tak ľudia radšej chcú stabilitu ako performance, hej, podľa mňa. A myslím, že sa to hlavne začalo diať po tých sociálnych sieťach a keď si ja otvorím hoceké video na KTM-ku, tak pod každým videom proste nájdem, že nejakých akože hejterov, ktorí tam píšu hneď o všetkých problémoch a dokonca teraz som pozeral, mne sa to nestalo na 610, ale typek pridal príspevok na 610 fórum, že zatiahol na daný moment filter olejový a že strhol závit, takže musel robiť nové závit a našiel som asi 10 komentárov pod tým na tom fóre, že aj mne sa to stalo, Všetci tam písali to isté, že
že dávali krúťak a strhol sa im. Takže, a takýchto veľa detailov na 610, ktoré sa tam ľuďom dejú, ale myslím si, že KTM si strašne urobila zlú reklamu týmto, že sa im teda, že nemajú nejaký quality check control, možno začali šetriť na určitej kvalite dielov, neviem, fakt naozaj neviem, čo sa tam deje v tej Oni možno fabrike. chceli nejak maximalizovať zisk, lebo počas covidu sa im extrémne darilo, však tie akcie išli strašne hore a možno vtedy zacítili nejaké, že že vieme byť dominantní všetko a vtedy sa nejak nastolilo to, že však na čo budeme riešiť, však ľudia aj tak kúpia, lenže medzi tým sa extrémne zmenil trh, že ľudia začali nemať peniaze, trh sa stiahol a začali hľadať kvalitu a spoľahlivosť a stabilitu. Lebo vieš, kúpiš motorku, kazí sa ti, dobre, musíš chodiť na zaručaky a dajme tomu, že tam chodíš a čakáš mesiace na diely, to ešte poviem k tomu. Ale potom čo, za 2 roky prejde ti záruka a teraz, alebo zničíš to niekde na tete, na offroade a neuznajú ti záruku, dajme tomu, a chceš to predať a to nikto nekúpi, lebo kto to chce kúpiť? Každý kúpi spoľahlivú motorku. Ale nie sú to akože len také fámy na internete, ale spomenul som si, že máme ďalších ľudí, ktorí mali veľa problémov s tými KTM-kami. Takže reálne v podstate nepoznám človeka, ktorý mal KTM-ku, ani vlastne seba, ja som mal tiež Husqvarnu, ale však to je KTM-ka, ktorý nemal nejaký problém do určitého krátšieho času. Čo sa nestáva bežne pri japonských motorkách. Akože nejdem hejtiť, ja som zo skúsenosti som s tým rátal, že akože budem problémy, keď som kúpal 610, ale tiež akože mi to pokazil celý komplet trip, čo sme boli na tete na Maďarsku. Z ničoho nič sa mi zadrel ventilátor. Proste len tak sám sa mi zadrel ventilátor. Pritom to je špal ventilátor, že kvalita, len ja nechápem, že lebo vieš, že s KTM oni majú diely, to není, že oni nedajú ventilátor, tak ja potom nerozumiem, že či nastáva chyba v tom, alebo Brembo, nie, že tomu kamošovi sa stala ten Brembo, strmen sa mu praskol. A to není, že to oni vyrábajú, to musí byť nejako, a tak síce je to na zákazku, ale to vyrába, ja neviem, či je problém všeobecne v Európe s nejakou kvalitou alebo s niečím, ale no, mňa na tom najviac mrzí to, že ja strašne mám rád tú značku, lebo som mal kedysi dávno 990 SMT-čku, Super Duke som mal. Fakt, že krásne sú tie motorky, performance, že ja som odpúšťal chyby tým motorkám, lebo bolo to také udržateľné, že máš nejakú chybu, ale tá chyba je 10%, 90% to jazdí a je to super, je to lepšie ako všetko ostatné a cítiš sa, že si VIP, že si výnimočný na tej motorke, lenže v poslednej dobe tie chyby sú akože väčšina, 90% možno chyby a 10%, že si užívaš, neviem, nemám teraz úplne KTM-ku novú, ale z toho, čo počujem. No a mňa najviac, čo ako keby sa bojím, je do budúcna, že ja napríklad by som chcel, že novú KTM, že 810 alebo 690 a teraz viem, že ja budem môcť chodiť na záručné servisy a ja to berem, ale keď vidím na burze, že tá firma takto padá na hubu, tak akože bude nejaká budúcnosť, že keď si teraz kúpim motorku, tak ja viem, že oni zo zákona majú povinnosť 10 rokov robiť náhradné diely. Dobre, ale keď firma skrachuje alebo bude musieť zrušiť polku fabrík a tie diely začne vyrábať v Číne kvôli tomu, že nemajú peniaze, tak kto mi to bude garantovať? Však oni tú legislatívu spĺňajú, vieš? No. Lebo reálne si zober, že z nejakých $60 išla akcia na 12, dlhy sa im stúpli o 40% a zisk im kleslo o 30, dajme tomu, a teraz, čo dobre, dajme tomu, že zavrú rakúsku fabriku komplet, lebo však nebudú si ju môcť dovoliť, dajme tomu. A teraz ja mám 610 a potrebujem nejaký diel, hej? A oni povedia, že dobre, my ho vyrábame, niekde v Číne alebo v Indii ho vyrábame, ale je na to čakačka pol roka, lebo ho vyrábame, lebo rozumieš, čo je prednejšie, keď máš firmu, ktorá krachuje, náhradné diely alebo predaj nových motoriek. Teraz na 310, však hovoríme o tom celé video, a 310 bude asi absolútna priorita KTM, to znamená, verím tomu, že bude dobrá, lebo ich potrebujú sa nejak zachrániť. A tá motorka bude priorita, takže všetky fabriky, všetko bude vyrábať tie 310 a tie náhradné diely budú back order, proste oni sa budú vyrábať, ale podľa mňa vo veľa menších množstvách. To znamená, že ty pôjdeš na servis a povedia, že 3 mesiace alebo 6 mesiacov budeš čakať na ten diel, lebo to není priorita tej firmy, keď sa snaží prežiť, vyrobiť náhradný diel. Možno to bude ich priorita, keď to budú aj reálne získovať zisk. Ale ty nevieš získať z náhradného dielu zisk, ty z predaja motoriek máš zisk. Nie, ty práve, že tie firmy dosť získavajú z predaja náhradných dielov, bo ich vedia dosť namaržovať oproti tomu, že ti dajú v balíku ako motorka. Áno, ale dobre. Ale nie v záruke, samozrejme. Keď je v záruke motorka, tak musia vám to dať zadarmo. Teda mali by, ak to uznajú, ale keď máte mimo záruky motorku, tak práve oni dosť zarábajú na tých dieloch podľa mňa, lebo keď máte ako celý balíček motorku, tak musia konkurovať ostatným značkám. Ale už keď kúpete tie náhradné diely a máte tú motorku, tak je to aj tak s autami, podľa mňa, že vždy máte drahšie diely, ako keby ste si chceli vyskladať motorku z dielov samotných, tak tá motorka je dvojnásobok. Ale vieš, o čom hovorím, že ty teraz máš firmu, ktorá nutne potrebuje peniaze, lebo vyslovene má problém finančný, že teraz má $12, čo keď na marci bude mať že $5 hodnotu. Však tam je fakt otázka, že veľkí investori z toho vystúpia, lebo chcú si zachrániť posledné peniaze, čo majú, a tá firma, však vieš, ako to je, firmy krachujú, ja som z IT biznisu a viem, ako krachujú startupy, ja viem, že KTM nie je startup, ale snažím sa ti povedať to, že oni keby teraz vedia predať, že 10 390 z priebehu 2 mesiacov,
tak máš 10 000 krát, ja neviem, zisk 5 000 alebo koľko, tak máš niekoľko miliónov z tých motoriek, hej, že niečo majú, alebo desiatok miliónov, čo máš hneď cash, ako do firmy. Ale keď predáš diely, tak vieš predať 10 000 dielov a hneď ich predať? Vieš, polka z toho aj tak pôjde na zaručaky, polka z toho sa predáš, keď dealery to dajú, vieš, tam si spomalený tým motorky, proste dealery nakúpia motorky a vybavené, máš hneď cash. Takže podľa mňa oni sa budú snažiť teraz prioritizovať predaj nových motoriek a tie diely preto možno majú taký delay. Ja neviem, aký je teraz, neviem, aké sú čakačky, dajte nám do komentárov, ale logicky mi z toho vyplýva, že keď tá firma ide takto dole finančne, tak nemôže sa sústrediť na výrobu náhradných dielov až tak. Určite na stále modely, čo sú už dlhšie v foto, tak na to budú diely ešte. A na tie nové možno bude problém práve na tieto nové modely s dielami. Takže to je otázka. Ja by som akože aj prijal tú 390-ku, ja na tým dosť rozmýšľam, že by som ju kúpil. Je to dosť možné, že takto rok kúpime 310-ku. Ale bojím sa troška toho, čo sa stane s KTM a s tou kvalitou, lebo predsa keď ste niekde, lebo predsa na ten TED, to je deň predtým sa chystáte, týždeň dokopy rozmýšľate kam, čo, jak spraviť, ako sa dohadujete. Potom tam idete ešte 12 hodín, potom musíte vykladať, potom musíte nakladať. No je to extrémne, chcem povedať, že to je namáhavé. Kto bol na tete Bosne alebo niekde, tak vie, koľko to effortu stojí, úsilia tam ísť. A teraz ty nemôžeš tam dojsť a odrazu, že nejde mi motorka, lebo super, došiel som sem a môžem sa tu plakať do vankúša teraz 5 dní. No, to som chcel povedať, že naozaj akože, keď by mala sa mi kaziť tá motorka, tak radšej budem jazdiť na nejakom Vodže, alebo na Honde, ktorá nemá žiadny absolútne nič performance, len vie ho proste odjazdiť, ale budem jazdiť, ako na rozdiel od KTM, ktorá sa mi tam niekde pokazí, alebo by sa mi pravidelne kazila a tým pádom by som mal po takýchto výletoch a po zažitkoch a len nervy by som mal, možno mňa to aj odlakalo z toho jazdy vôbec na motorke všeobecne. No však to, lebo si mal chvíľku také momenty, že prečo radšej nepojem na elektrické motorke niekde sa bližšie voziť, keď na čo sa tu ja trápim, lebo akože zabiješ tým veľa času a životnej energie. A to ešte sme boli v Bosne, ale keď si zober, že my chceme ísť do Grécka budúci rok, chceme ísť do Albánska, že to bude ešte viac, to bude 16 hodín cesty. Takže úplne, že keď niekto rieši peniaze, tak peniaze sú najmenej na tomto výlete, lebo ten Balkán je fakt lacný a akože keby idete na západ, tak to nehovorím už, ale Balkán je tak lacný, že tie výlety sú... No stále ťa to niečo stojí, ale ten čas... Nehýbu sa tisíckach eurách, ale väčšinou do 1000 eur sa hýbu tie výlety na jedného, takže sú fakt lacné a ten čas je brutálny. Ten čas je alfa omega. Tie doplnky na tú motorku, to skôr všetko okolo toho, nie samotný trib je lacný. Akože niekto to má ako hobby, že teraz si pozerá na nete pol roka doplnky. Ja som tiež bol taký, keď som mal veľa času, že teneru si tuním, ale realisticky som teraz v takom stave, že toto nie je moja priorita a chcem proste, že mám nejakú motorku v garáži, cca v nejakom stave, že vymením olej a tak. Teraz si zavoláme s chalanom, že dobre, za 3 týždne ideme do Bosny na 5 dní. OK, máme auto, naložíme, viem cca trasu, akú chcem ísť, idem a zabavím sa, idem domov, že ja nemám moc čas teraz riešiť, že tam zase niečo pokazené, tam zase niečo riešiť, vieš. Aj to, že ísť do servisu, odniesť to tam, objednať sa naspäť. Ja viem, že KTM super, že má službu, že ti to odvezie, dovezie, všetko je fajn, len proste musíš to riešiť. Je to nejaká zase ďalšia starosť z toho celého, vieš. Navyše, no. Myslím si, že ak KTM teraz nespraví spoľahlivú tú 390, tak fakt reálne utopia firmu, takže myslím si, že tá 310 bude s minimálnymi poruchami alebo možno so žiadnymi, takže myslím si, že fakt toľko effortu, lebo tam ich nemám už čo zachrániť. Nemá, akože reálne toto nie je sranda, že ja keby som KTM, tak reálne do tej 390 dám, že všetko, čo mám, že tempomat, quickshifter, všetko tam dám. A to tam aj bude. Za top cenu, za 8 dajme tomu, to bude vyfulované, dobre nastavené tlmiče, relatívne quality control, nech tam je nejaká proste, že chcem mať motorku, ktorá viem, že ju budem predávať. A že mi zachráni firmu. Je tam 13 nových modelov a všelijaké veci tam majú, ale tie nové modely sú len väčšinou upgrady z tých starých. Ale 310 je reálne nový koncept, všetko je, to je motorka, na ktorú podľa mňa, že všetci kupujú Hondy a všetci to tunia a ľudia už majú na to nervy proste to tuniť a opravovať a nechce sa tu ľuďom, alebo neviem, proste neexistuje konkurent 390 reálny, ktorý by som kúpil. A možno do neho dal pár eur do nejakých doplnkov chráničov, ale neexistuje taký vždy, každá takáto motorka v segmente ľahká, akože môžete teraz argumentovať, že kúpte 500 alebo ja neviem. Ale tá je ostré enduro, to máš proste, do toho musíš ešte viac peniazí, effortu do Hondy. Tá stavba je tam naozaj potrebná na tom tete, tá nádrž je tam tiež potrebná. Tá predná stavba je dobrá, lebo je ti zima, fúka ti, prší, kamene ti lietajú. On je to tak únavné ten TED, aj on sa to stupňuje tá únava, že prvý deň pohoda, druhý deň tiež pohoda. A potom sa to stále stupňuje, je človek viac a viac unavený a všetko mu začne vadiť na tej motorke. Tam vlastne človek uvidí, aké má chyby na motorke. Presne, no napríklad to CMO to bolo malé, nízko, krátko sú stúpačky od sedadla, rajdy. Akože ja viem, že všetko viem vytuniť,
ale stále je to dvojvalcová 200 kg motorka. A ja proste chcem mať 160 kg enduro kvázi odvodenú motorku, ktorú budem čo najmenej musieť tuniť. A teraz kúpim, zabehnem, budem sa z toho tešiť, sadnem a ideme. Grécko, Albánsko, hoci čo, vieš, proste chcem to mať jazdiť. Ja som si prešiel tým tunením Tenery a je to strašne veľa rozmýšľania a pozeral som, či nebudú zľavy na tie veci, lebo boli drahé, mi prišli, že tak som vládal za motorku, musíme tuniť ešte a strašne veľa úsilia a aj toho každý večer som si pozeral tie diely, že už to kúpim, nekúpim to teraz, je to hovadina, není hovadina. Akože je to taká mentálne zabíjanie proste hlavy je to a každopádne aj tak dal som do toho peniaze, sú tam tlmiče, ale na cestu fajn, ja som to kúpoval akože po cestnej motorke, že OK, že budem mať cestnú motorku, ale budem si môcť na šotlení. Takže na môj účel, čo som to kúpoval na začiatku, čo som si povedal, je to fajn, ale aj po týchto všetkých tuningoch na takýchto TED je lepšia iná motorka. Aj tak ľahšia motorka a možno vodže, je to lajbavé, proste všetko je to proste, pláva to, ide to hociak, ale je to komfortné, má to mäkké tlmiče, teda tým zmyslom, že nie sú cítiť tie kamene nechutné, čo je najľudejšie na Bosne. Na Tenere originálne tlmiče katastrofa. A sedačka, všetko bol tam príjemné. Ja som fakt išiel na tom vodže celý deň a mi to nič nebol z tej motorky. Ja som sa nečoval po tom Peťovi, že bol vyčilený. Ja som z Teneričky, lebo každý pohyb, čo musí robiť s tou váhou motorky, každý jeden pohyb stojí oveľa viac energie a námahy dať, čak váha, musíte dať väčší výkon do váhy, takže aj to zaplatí aj na telo. Ale ako pozor, akože dobre, však ja viem, že je milión ľudí, aj Slovákov, Čechov, čo chodia na tenerkách a na veľkých strojoch, ale je dosť možné, že buď chodia sami, alebo chodia tak v party, že majú chill, že proste majú napríklad mesiac času, alebo 2 týždne a idú proste, že si trošku zajazdia, potom deň si dajú pauzu. To je super, každý má svoj spôsob, ale my sme takí, že my máme toho proste dosť a potom sa nájde, že dobre, že tento víkend plus 2 dní si zoberiem z biznisu, z roboty voľno, že otvoril sa nám okno, že môžeme ísť jazdiť. Hej, že odrazu je marec, je 10 stupňov, 4 dní voľna, že kámo, že ideme, poďme proste, že super, môžeme ísť, tak sa zoberieme, nahodíme to do auta a ideme. A teraz ja za tie 4 dní chcem čo najviac prejsť. Ja proste chcem dať všetko, chcem dať Pločno, všetky kopce, alebo chcem v Albánsku prejsť celý TED, ja proste nemám čas niekde oddychovať. Hej, že oddychujem predtým, potom zamakám a potom intenzívne a potom zase oddychujem. Hej, že... Takže keby tá 310 má tú výšku sedadla, jak má mať a je komfortná pre mňa, čo má 188 cm, že proste tam dám len gumy. A čo také tam treba? Možno nejaké ochrany, neviem, ale proste tašky tam hodím, čo mám, tie ščiny, čo som si kúpil, Rhinovolk a nič. A proste ideš, dám dole späťaky, dám tam tie ľahké, lebo to mi tam zavádza vždy. Máme teraz pre vás takú novinku, že jak sme hovorili, že ideme na tú výstavu do Milána a dúfam, že to bude perfektné, že akože obetovali sme, že 2 celé dni z nášho života plus letenie tam a peniaze, stupenky, všetko, ale tešíme sa, lebo bude tam kopu značiek aj elektrických motoriek, aj čínskych, aj KTM, aj všetkých. KTM má kopu nových modelov, takže minimálne 3-4 videá plus kopu shortiek z toho bude. Tešíš sa na to aj ty? Teším sa ja, lebo vyzerá, že ešte sú aj iné nádené modely, že vraj možno nejaká DRZ alebo nejaké iné modely u Japoncov sa tam možno rysujú. Ešte sa hovorí aj o Touareg 457, potom sa hovorí o Tenere 450, akože sú to len také internetové dohady všetko, ale tak môže Yamaha alebo iná značka prekvapiť novým modelom. A je dosť možné, že keď KTM spraví tú 390, tak aj iná značka bude chcieť rýžovať na tom a nedá KTM dýchať, takže možno zavedí nejakým svojím modelom. Možno tam bude to nové C-moto, tá 800. Ale každopádne si myslím, že tá KTM bude, každý jeden model, čo tam vyjde, tak si myslím, že KTM bude vrchol tých všetkých modelov, čo tam budú, lebo KTM má naozaj všetko, čo by mala mať adventure motorka a jedine čím, tak môže byť, hovorím, nespoľahlivá, alebo môže byť drahá, alebo ja neviem, môže niečím sklamať, jak napríklad mňa sklamal celé moto váhou a troška tou geometriou po čase, ale myslím, že to bude ten unicorn celej tej výstavy a celý tých adventure segmente tom ľahšom. Chceme, aby proste do detailu pozrieť všetko, jak sme to rozoberali od rána do večera. Však áno, rozoberali sme detaily, urobili sme na celé moto brutálnu reklamu a nikdy sme za to nedostali žiadne od nikoho peniaze, keby sa náhodou mysleli, tak bolo to naše všetko dobrej vôle. Aj túto motorku sme kúpili za vlastné, aby sme ju práve testovali, takže budeme to robiť aj teda naďalej. Áno, však je to najlepšie, lebo keď nikoho od ničoho nedostaneš, tak nemusí nikomu zaviazaný. Áno, máme svoje názory, ktoré sú ničím ovplyvnené. To sa mi na tom vždy páčilo. Je to určitá sloboda. Lebo veľa recenzantov len chváli a ja nehejtím nikoho, však je to ich robota, len potom tí menej znali ľudia na to skočia. A ma zaujíma fakt, že keď pozrieme všetky tie motorky do detailu, že tam budeme proste chodiť s tým mobilom a pozerať tam na všetko, jak sme robili na českej výstave, že ja fakt potrebujem vidieť,
každý detail na tej motorke a fakt už to zhodnotiť poriadne z tých skúseností, hej, že keď vidím, že tu niečo mi vadí, postoj, všetko povieme, hej, že už z týchto všetkých skúseností, z týchto tetov, s tým, že si vozíme motorky, mali sme aj veľkú motorku, malú, Vogue, mali sme kopu toho, vieme podľa mňa akože dosť dobre zhodnotiť motorku na výlet, či polsi alebo autom, takže uvidíme, že čo bude, no. Dobre, tak pevne verím, že sa KTM podarí ako keby sa nejak spamätať a preraziť tou 310, ale aj kľudne s inými modelmi. Keby fixujú na 810 všetky veci, tak ja neviem, možno by som si aj tu kúpil. Určite budem rád, keď KTM fixne veci, lebo ja by som si osobne radšej kupoval KTM. Áno, však je to európska značka. Ale tiež si vždy musím kúpiť Japonca, lebo na takéto dlhšie, hlavne tu po okolí mi to je jedno, ale vždy už preferujem aj Japoncov kvôli spolahlivosti, ale vždy som bol, všade mám nálepky KTM doma. Tak áno, lebo my sme s tým vyrastali, vieš, keď si mal 13 rokov, si mal KTM. Hej, ja som bol vždy KTM najväčší fan a tie KTMky boli fakt vždy najkrajšie, mali taký svoj, ja to volám Rammstein štýl, mali proste, bolo to také, že rakúske, že preto som ich vždy mal aj rád a vždy boli hlavne najviac performance motorky, vždy sa mi ľúbili, lebo Taliani boli vždy drahí, boli to mali také nedostatky talianske a KTM boli v podstate fanfaktorové jak Taliani, len bolo to také skôr taká nemecká mentalita to bola vždy, takže to sa mi vždy ľúbilo na tých KTM-kách, preto som vždy mal KTM-ky, len bohužiaľ dúfame teda, že KTM sa začne dariť. Tak, zase sme mali takéto naše teoretické mudrovačské video po dlhej dobe. A nebojte sa, celú zimu budú chodiť videá z tetov a z výstavy, takže toto je tak možno na nejakú dlhšiu dobu, zase nebudú teórie. Určite sa ešte pridá nejaký obsah typu, jak niečo urobiť, alebo nejaký pomocný obsah výberom motorky, alebo také obsahy, ktoré môžu pomôcť začiatočníkom alebo aj pokročilejším ľuďom z našich skúseností, takže určite sa máte na čo tešiť. Jo, takže vidíme sa na výstave. Čaute. Čaute.